20. marca sa mestské zastupiteľstvo zišlo na svojom druhom tohtoročnom rokovaní. V jeho úvode všetci prítomní poslanci schválili záverečný účet mesta Holíč za rok 2013. Výsledok hospodárenia je prebytok vo výške 80 615 eur. Po odrátaní dotácií, ktoré neboli do konca roka vyčerpané a budú použité až v nasledujúcom roku, je prebytok vo výške 47 059 eur, ktorý sa použije na tvorbu rezervného fondu mesta. Trošku ma mrzí, že rezerva mesta, čo bola, už nie je taká vysoká ako po minulé roky, len bohužiaľ rekonštrukcia zdravotného strediska nás pripravila o finančné prostriedky za práce naviac a tie nepredvídateľné, ktoré tam boli, sami dobre vieme, už to bolo viackrát odprezentované, že z rezervného fondu mesta sa použilo okolo 250 tisíc eur, či už za práce naviac a potom aj za interiérové vybavenie, za nepredvídateľné stavebné alebo rekonštrukčné skutočnosti, ktoré sa tam objavili. Áno. Ale rezerva tak či tak ostala vo výške 47 tisíc eur, takže vnímam hospodárenie mesta za rok 2013 maximálne pozitívne. V ďalšom bode poslanci jednomyselne schválili návrh prvej zmeny rozpočtu roku 2014 tak, že celkové rozpočtované príjmy aj výdavky sú vo výške 6 577 624 eur. Do kapitálových výdavkov boli doplnené tri investičné akcie, rekultivácia skládky Cunín, nákup elektrického varného kotla do školskej jedálne a vybudovanie nových svetelných bodov na ulici Lesná. Zastupiteľstvo jednomyselne odsúhlasilo aj poskytnutie dotácií z rozpočtových prostriedkov mesta Holíč vo výške 48 560 eur. Pridelené budú niektorým športovým, kultúrnym a spoločenským organizáciám a zájmovým združeniam pôsobiacím v meste. Poslanci tiež schválili predloženie žiadosti o nenávratné finančné príspevky, zabezpečenie realizácie i spolufinancovanie dvoch súvisiacich projektov. Objavili sa výzvy z tzv. Norského finančného mechanizmu. Tam sa dá žiadať až do výšky 1 milióna eur. Je tam tvrdšie kofinancovanie, spolufinancovanie ako pri bežných eurofondoch. Je to 15% oproti 5%. Tieto finančné prostriedky, pokiaľ by sme boli úspešní, tak ideme dávať žiadosť, aby boli tieto finančné prostriedky použité na opravu spadnutého bastiónu, tej havárie spred 4 rokov. Máme výhodu tú, že mesto Holíč je medzi tými možnými uchádzačami uvedené a zadefinované, ktoré sa môžu prihlásiť do tejto výzvy, takže toto máme plus navyše. Jedná sa o rekonštrukcie národných kultúrnych pamiatok. Čo sa týka druhého nenávratného finančného príspevku, je to z ministerstva vnútra. Tieto finančné prostriedky sú tam zadefinované na pomoc marginálnym rómskym skupinám a môžeme z týchto finančných prostriedkov rekonštruovať predškolské zariadenie, materskú školku na Lúčkach, ktorá ako jediná nebola v tom registri stavieb, na ktoré sme získali eurofondy, či už to boli obidve základné školy na školskej, respektive Bernolákovej, alebo keď tu bolo výjazdové zasadnutie vlády na Kolárovej ulici a taktiež predškolské zariadenie, materská školka na ulici Jozefa Čabelku. Takže týchto 29 tisíc eur, ktoré chceme žiadať, by boli použité na rekonštrukciu hlavne sociálnych zariadení a určitých priestorov, ktoré už tiež sú po, by som povedal, technickej aj morálnej opotrebovanosti. V závere zasadania bola na programe voľba nového hlavného kontrolora mesta Holíč. Uskutočnila sa v zmysle zákona o obecnom zriadení. Potom, čo sa Jan Pavlačka vzdal funkcie z dôvodu dovršenia dôchodkového veku. Z prihlásených 7 záujemcov o tento post sa na rokovanie prišli predstaviť 6 kandidáti.
Zákonom stanovenú nadpolovičnú väčšinu hlasov všetkých poslancov získala Hana Vitásková. V tajnom hlasovaní ju podporilo 14 prítomných členov zastupiteľstva. Stala sa tak prvou ženou v histórii holíckej samosprávy na poste hlavného kontrolóra. Svoju funkciu v nadchádzajúcom 6-ročnom funkčnom období začne vykonávať dňom 15. mája 2014. Novozvolenému hlavnému kontrolórovi mesta poslanci zároveň schválili plat i pracovný úväzok.